Odvážna ponorka Dominik a nezabudnutelné dobrodružstvo na ceste k Titaniku. Raz, v malom pobrežnom mestečku, žila odvážna malá ponorka menom Dominik. Dominik nebola obyčajná ponorka, mala magickú schopnosť komunikovať s morskými tvormi a objavovať tajomstvá oceánu. Miloval viesť deti na vzrušujúce ponorné dobrodružstvá a učiť ich o zázrakoch mora. Jedného slnečného dňa dostal Dominik špeciálne zadanie, previesť cestujúcich na slávny Titanic. Deti v mestečku boli nadšené, že budú súčasťou tejto neobyčajnej cesty. Plní očakávania nastúpili do Dominika a boli plní vzrušenia z cesty na veľkolepú loď. Dominik sa vydal na svoju misiu, ponárajúc sa do hlbokých modrín mora. Deti vykúkali z okien a obdivovali živý morský život, ktorý ich obklopoval. Bolo to ako vstup do tajomného a čarovného podmorského sveta. Ale náhle sa vzbudila prudká búrka. Vlny sa vzdialovali s veľkou silou a vietor silno fúkal. Dominik sa snažil udržať na hladine, no bohužiaľ, neúspešne. Ponorka sa zachytila a pomaly sa ponárala do hlbín oceánu. Deti začali cítiť obavy, no Dominik ich upokojil slovami: "Nemusíte sa báť, nezradím vás. Zostaňte pokojní a počúvajte moje pokyny." Využívajúc svoje špeciálne schopnosti, Dominik vyslal núdzový signál. Našťastie, blízka loď zachytila výzvu o pomoc a ponáhľala sa im na pomoc. Zachránili Dominika a deti práve včas a bezpečne ich priviezli na hladinu. Deti boli vďačné za odvahu a oddanosť Dominika. Hoci ich cesta na Titanic nemohla byť dokončená, zažili neobyčajné a nezabudnutelné dobrodružstvo. Získali dôležité lekcie o odvahe, vytrvalosti a tímovej práci. Od toho dňa sa Dominik stal hrdinom v meste. Pokračoval v odvážnych ponorných expedíciách s deťmi, vždy dbajúc na ich bezpečie a prinášajúc radosť do ich srdc. A tak sa rozšíril príbeh o Dominikovi, odvážnej ponorke a jeho neobvyklom záchrannom dobrodružstve pri preprave cestujúcich na Titanic. Inšpiroval deti, aby sa vybrali do zázrakov oceánu a ocenili hodnoty odvahy a jednoty.